Oradea nad Cili BC v Lige majstrov. Prvý úspech KVP v novej sezóne. Hokejistom domáca premiéra vyšla. Pionier Cross 2016. V prvom predkole Ligy majstrov dostali majstri Slovenska basketbalisti BC Prievidza súpera z Rumunska CSM CSU Oradea. Prvý zápas sa hral v Oradeji. Prievidza v rumunskom pohraničnom meste vyhrala prvý polčas. Neskôr však musela doťahovať dvojciferný náskok domácich, čo sa aj čiastočne podarilo. Výsledok 71-64 v prvom vystúpení BC na vrcholných európskych palubovkách bol preto slušný a pred odvetou nádejný. Odvetný zápas v Prievidzi pred prekvapujúco nezaplnenou halou hrali Prievidžania už vo štvrtok 29. septembra. BC nevyšiel predovšetkým úvod zápasu, kedy bol kôž Rumunov pre hráčov domácich začarovaný. Nedarilo sa trojkovým strelcom, často to nepadlo ani spod koša. Postupne sa v nasledujúcich štvrtinách hra slovenského majstra zlepšovala, ale Oradea vždy včas dokázala zabrať a udržať si náskok, ktorý bol s náskokom z prvého zápasu bezpečný. Oradea dokázala aj v Prievidzi vyhrať o 6 bodov a postúpila do druhého predkola. Prievidza európske palubovky neopúšťa, pokračuje ďalej vo FIBA Eurocupe. Tu sa stretne opäť s rumunským tímom CSM Steaua Bukurešť. Prvý zápas sa hrá v Prievidzi 19. októbra. Po zápase sa konala tlačová konferencia, kde zápasy zhodnotili kapitáni a tréneri oboch tímov. V prvom zápase nás súper prekvapil, teraz sme im to vrátili my na ich pôde. Myslím, že sme boli lepším tímom a preto ideme do druhého predkola, čo bol náš cieľ. Odovzdali sme to najlepšie, ale súper bol lepší. Špeciálne v tomto zápase sme mali problémy so streľbou v prvej časti. Robili sme, čo sme dokázali, ideme ďalej. Najprv chcem pogratulovať súperovi. Z môjho pohľadu je BC Prievidza naozaj dobrý tím. Prekvapili nás v prvom zápase, ukázali prvotriedny basketbal. Blahoželám trénerovi Čuroviťovi a jeho hráčom, pretože podľa môjho názoru sa ukázali ako kvalitný tím. Snažili sme sa po prvom zápase adaptovať, podobne ako Prievidza, ale nie je to ľahké počas jedného dňa. Tento systém Ligy majstrov je šialený. Som rád, že sme postúpili cez dobrý tím, ukázali sme charakter. I would like to thank for all nice words what you guys tell us about our play. Chcel by som poďakovať za milé slová, za našu hru. Chceli sme ako klub porásť po 23 rokoch, je to len začiatok. Náš cieľ je pokračovať, ísť vyššie. Hrali sme proti veľmi silnému súperovi. V prvom zápase nás nepoznali, chceli sme prekvapiť. V druhom ukázali, že sú lepší ako my, ale nemáme sa za čo hanbiť, mali lepšie organizovanú hru. V ďalšom kole im prajem veľa šťastia. V prievidzskom tíme nastúpil v oboch zápasoch aj bývalý hráč Los Angeles Lakers, Američan Derek Carter. Vedenie klubu však s jeho krátkym pôsobením nebolo spokojné a rozhodlo o hráčskej výmene za krajana Devona Gillsa. Prievidza otvorí novú sezónu Eurovia SBL už 8. októbra banickým derby z MBK Handlová, potom predohráva 5. kolo opäť doma s Nitrou 10.10. Novácke národné centrum vodného pola bolo počas uplynulého víkendu dejiskom skupinovej aj finálovej časti slovenského pohára. Pohárom sa začína vodnopolová sezóna. Slovenský pohár bol tento rok podľa minuloročného modelu bol rozdelený na skupiny A a B. V Novaku sa odohrala skupina A, kde boli mužstva samozrejme nás, KVP Nováky, plus Hornet Košice a Draci Žilina plus Pirania Topolčany. Druhá skupina sa odohrala na kúpalisku Eva v Piešťanoch. Výťazí skupín sa stretnú vo finále slovenského pohára, ktorý sa odohrá za chvíľku o tretie miesto a štvrté miesto sa pobijú druhý v skupinách A a B. Takže teraz aktuálne prebieha zápas medzi druhými a to je Hornet Košice a Modrí Draci Košice. Košický súboj o tretie miesto skončil víťazstvom Hornetu 16-8. Modrí Draci sa museli uspokojiť so štvrtým miestom. Finálovi súperi si tak ako minulú sezónu súboj zopakovali a aj víťaz bol rovnaký. Nováky porazili Sláviu UK 8-5 a získali slovenský pohár 2017. Koncom októbra sa začína najvyššia vodnopolová súťaž. Obhajca KVP má v kádri niekoľko zmien. Viem, že ste stratili, alebo teda, že vás opustili niekoľkí hráči. Ako ste ich nahradili, ako to bude vyzerať, aké máte predstavy ďalej do súťaže? Tak naše ambície každý rok sú tie najvyššie. Obhajujeme titul a áno, máme straty, alebo opustili nás, išiel Ďurko Zaťovič do Grécka a Maroš Tkáč odišiel do Chorvátska. Noví hráči v týme sú
dvaja, máme jedného Američana, ktorý bude hrať centra a jedného Gruzinca, ktorí sa začínajú zapracovávať pomališky do mužstva a verím tomu, že to finále ukáže, akom sme aktuálnom rozpoložení, všetky mužstva posilnili, všetci sa pripravujeme na nový ročník, takže verím tomu, že tento rok bude zase kvalitnejšia súťaž a samozrejme, že my vyhráme. Až v treťom druholigovom zápase sa hokejisti HC Prievidza predstavili domácim fanúšikom. Po dvoch prehrách v Púchove a v Partizánskom hostili v sobotu 1. októbra nováčika súťaže hokejistov z Dubnice nad Váhom. Prvé dva zápasy v súťaži sme prehrali obidva teda tesným výsledkom, ale myslím, že sme neboli slabším superom. Ťažšie sme sa rozbiehali. Hrali sme dva zápasy vonku. Tradičné zápasy, domáci super vyhral a tomu sa nemám čo viac vyjadriť. Prvá tretina skončila remízou 1-1, keď sa vedenia ujali hostia a domácim sa podarilo vyrovnať Tomanom. Druhá tretina sa začala pre HC výborne. Dva rýchle góly Kovalíka a Šveca v prvých minútach dostali domácich do vedenia 3-1 a keď v 27. minúte pridal Švec štvrtý, zdalo sa, že prvá výhra Prievidze je na svete. V tejto časti hrali domáci hokejisti 5-minútovú presilovku za nešportové správanie hráča hostí Trenčana, ktorý bol vylúčený do konca zápasu. Prievidžania vyťažili z presilovky len jeden gól, čo takmer nestačilo. Dubnica dokázala stiahnuť trojgólový náskok súpera na jeden gól. Druhá tretina sa končila za stavu 4-3. Do záverečnej nastúpili domáci hráči s odhodlaním napraviť zbabraný záver druhej časti, čo sa im aj vydarilo. Dôležitý piaty gól v 48. minúte strelil Kovalík. Vylúčenie Paulíka ale oslabilo HC a to hostia opäť využili na kontaktný gól. Záverečný finiš si Dubnica pokazila sama vylúčením za hráča navyše. Domáci si výsledok ešte poslednú minútu gólom Mendela vylepšili a do tabuľky si zapísali prvé 3 body za výhru 6-4. Dnešný zápas, a keď je to Dubnica, dá sa povedať nováčik, bol veľmi ťažký a ja som poukázal hlavne na to, že dubnickí hráči sú to všetko hráči, ktorí dakedy pôsobili v extralíge a hrali. Sú to starší páni, ak sa povie, ktorí majú veľmi dobrú hlavu, ruky, už ťažšie je to s nohami, ale víťaz povedal len cez natlakovú hru a premieňanie šanci. Natlakovú hru sme mali, ale šance sme nepopremieňali a super bol dostatočne skúsený na to, že aj za stavu 4-1 sa nepoddal a bojoval stále do konca. Michal Kováč je kapitánom HC v tejto sezóne. Je aj funkcionárom hokejového klubu. Michal s úvodom sezóny spokojný nebol. Mužstvo je v podstate také isté, ako bolo minulý rok. Prišlo len pár chalanov. Som trošku z toho prekvapený. Čakal som, že keď sa zostáva moc nemenila, že tie výkony, že nejak nadviažeme na to, čo bolo minulý rok, ale zatiaľ sa herne trápime, ale dúfam, že časom sa to nejak vyrieši a že už to bude len lepšie. Aj dnes bali sme sa výsledok. Naša predstava bola, že po troch kolách budeme mať plný počet bodov, ale opak je pravdou, ale minulý rok to bolo tiež takéto, ten začiatok, tak dúfam, že už to bude len lepšie, ale zas treba zobrať aj tak, že tá liga je kvalitnejšia a viac mužstiev a musíme na sebe viacej makať ešte. Tým ešte nie je definitívny. Stále pracujeme na tých domácich hráčov, aby sme ich vlastne nejak prehovorili, lebo nemáme pre nich žiadnu motiváciu. Je to vlastne len o tom, že či oni chcú a chcú nám pomôcť, aby sme sa netrápili v tejto zostave a aby sme vyhrávali stále viac zápasov. Krásne počasie vítalo v nedeľu 2. októbra pretekárov a divákov na Pionier Crosse v Chrenovci Brusne. Pohár starostu obce už patrí do riadneho motokrosového kalendára. Nedeľné podujatie otvoril starosta Tibor Čičmanec. Pre našu obec je to dosť veľká udalosť, pretože ako vidíte, divákov je tu dosť, nielen z našej obce, ale zo širokého okolia a takáto športová akcia k dedine patrí a som veľmi rád, že aj v našej obci máme veľa nadšencov, ktorí tento Pionier Crosse podporujú. Starosta vidí v Pionier Crosse aj navrátenie spolupatričnosti medzi ľuďmi. Viacej nadšencov, pretože starí chlapi to začali a majú svojich následovníkov, pretože sú tu kategórie, kde jazdí otec, syn a taktiež vnuk. Takže má to pokračovanie a v rámci tej obce sa tá tradícia nejak tak stále rozmáha viac a viac a verím, že za nejakých 10 rokov táto trať bude malá, pretože tých záujemcov z našej obce bude veľmi veľa. Organizátori v tomto roku upravili a zväčšili trať. Podujatie láka stále viac pretekárov, koničkárov, ale aj takých,
riadia celoslovenský seriál Pionier Crossu. Dnes konečne krásne počasie, posledné ročníky boli mokré. Ako to vyzerá, ľudí je tu dosť. Šéf hlavný je spokojný. No veľmi sme spokojní, tešíme sa toľkých pretekárov a toľkej diváckej obce. A vyzerá to tak, že máme dosť prihlásených klasikov, už ste videli sami, že sme to museli rozdeliť na dve skupiny a teraz vybereme po 7 miastcov a ako prebojujú sa, už sa teda niektorí klasifikovali do finále. Je to, zaratúva sa to do celoslovenského seriálu a tento pretek je o pohár starostu obce. Dúfam, že všetci pretekári prídu zdraví, že sa nikomu nič nestane, to si najviac prajeme, no. Zo zábavnej akcie pre pár nadšencov sa stala športová motoristická udalosť. Preteky sú aj výbornou príležitosťou pre deti vyskúšať si cross. Možno z niektorých raz budú jazdci na Dakare. A nezabúda sa ani na tých, ktorí Pionier Cross v Chrenovci Brusne rozbiehali. Handlovskí basketbalisti odohrali posledné prípravné stretnutia. Ich súperom bol poľský tím Miasto Skla Krosno, nováčik najvyššej poľskej ligy. Prvý zápas v Handlovej vo štvrtok 29. septembra sa Baníkom vydaril. Vyhrali o 11 bodov. Rozhodol prvý polčas, predovšetkým prvá štvrtina, ktorú Handlovčania vyhrali 27-19. Na druhý zápas v sobotu 1. októbra sa súperi presunuli do takmer 400 km vzdialeného Krosna. Poľskí basketbalisti zvládli odvetu výborne a zápas vyhrali o 22 bodov. Aj v tomto zápase rozhodla hlavne prvá štvrtina, v ktorej si hostitelia vytvorili 13-bodový náskok. Prvý ligový zápas odohrá MBK v sobotu 8. októbra v Prievidzi. Vo vloženom 19. kole 3. futbalovej ligy 28. septembra boli futbalisti FC Baník Prievidza a Handlová opäť úspešní, keď si gólom Drozda v 74. minúte zabezpečili 3 dôležité body. Október sa začal pre Baníkov prehrou, a to nie hociakou. V Galante v nedeľu 2. októbra začali výborne, viedli gólom Turančíka od 17. minúty. Polčas sa skončil ešte dobre 1-1, ale potom nasledovali 2 góly, 3 penalty domácich, vylúčenie hráča Baníka Kozáka a zrodilo sa rekordných 6-1. Október začali karatistky Ježiš Karate Prievidza v Chorvátsku. Karate Croatia Open 2016 bol prvým nominačným turnajom na majstrovstvá Európy kadetov a juniorov v Bulharskej Sofii. Body na Európu a zlato si zo súťaže kadecko-juniorských tímov odnieslo trio Nikola Jakubechová, Nikola Merašická a Ema Brázdová. Po prievidskom finále s druhým reprezentačným družstvom Slovenska Slavomíra Struhárová, Vanda Vaňová a Ľudmila Bačíková. Kadetka Vaňová pridala bronz, juniorka Brázdová striebro. Medzi ženami uspela strieborná Bačíková a aj bronzové trio Bačíková, Merašická a Brázdová v kata tímov.